že ty si niekde so svojimi kamošmi na začiatku a teraz sú kamoši, ktorým stačí to, že idem do práce, mám každý mesiac na nejaké šeky a zostane mi niečo málo na to, aby som si sa nahulil a niekde vonku sedel a išiel na pivo. A potom si ty, ktorý máš vyššie ciele a proste rastieš. A tá priepasť medzi vami je proste stále väčšia a väčšia. To není hanba tých ľudí odrezať. Vieš, na čo? Ja proste, keď chcú rásť, lebo mám aj kamošov, ktorí rastli so mnou a dnes sme stále kamoši. Mám kamoša, s ktorým sa poznám od 4 rokov. S Damem sa poznám od 7 rokov. Vieš, že mám proste takýchto kamošov, ktorými sme celý život, ale zamakali na sebe takisto a takisto sa niekam dopracovali a tým pádom človek... No ale to jo, ale to teď veznělo, že ty je odřízneš, protože jsou chudí, ale ty je odřízneš, protože se s nima nemáš co úplne říct. iné hodnoty. Presne to som chcel teraz povedať, že ty ako nemáš s nimi už spoločné témy, lebo ty žiješ úplne iný život a problémy, ktoré riešia oni, ako je existenčná kríza v podstate, sú pre teba, že dávno zabudnutá vec. Že ty nemusíš riešiť, jak zaplatíš šeky, čo kúpíš, kde oblečieš svoje deti, či si môžeš dovoliť nejakú dovolenku, lebo žena pičuje, že 6 rokov ste nikde neboli. Vieš, že toto je za tebou už dávno. A čo máš hovoriť? Že bracho, tak sa viacej snaž? Vieš, to je taká tá veta, že nič není drahé, len ty málo zarábaš. To je presne to, že niekto sa na to urazí, lebo si to zoberie, že ním pohrdáš, ale to není pohrdanie. To je presne to, že kámo, veď sa schop,